Všetkých zdravím, vítajte u nás na Eriatarote, či ste ženy, čiste muži. Ďakujem vám všetkým za váš čas, ďakujem za vašu priazeň a za vašu nádhernú odozvu. A toto je odozva pre vás na vašu poštu. Rozhodla som sa reagovať týmto našim výkladom na Eriatarote, našou témou aká si ty v jeho očiach práve na základe tej vašej pošty. Keď sa to niektorým chlapcom nepáči, kľudne si napíšte aj vy o svoju tému, ja ju veľmi rada natočím. A nemusíte sa báť, že by nebol výklad na kvopky, určite si ho dáme, ale teraz reagujem na tie vaše príbehy, pretože niektorí ste v takom chaose, niektorí neviete, na čom ste, takže aká si ty tu a teraz, v čase, kedy počúvaš tento výklad v jeho hlave, čo sa deje v súvislosti s tebou. Ty jeho očami. Aby bolo každému jasné, že o akú tému ide a uvidíme, že čo, čo, vyššia sila nám povie, čo sa všetko možné dozvieme, vieš, vy budete hneď vedieť, či to je alebo nie je výklad pre vás, pretože my sa pozrieme hlbšie a uvidíme samozrejme, že koho my tu vôbec vlastne dnes máme, komu toto ide. Pretože, vieš, treba byť realistami, netreba utekať niekam do vesmíru, niekam do dimenzií a potom máte v tom chaos. Potom unikáte aj tej reality niektorí, bohužiaľ je to tak... Výklady nie sú vhodné pre všetkých. Nie sú. Ani tento výklad nie je pre všetkých. Vieš, treba sa na to aj tak pozrieť. Takže vieš, to aj naši chlapci potvrdia, že keď sa muž zamiluje do ženy, Pane Bože, to je tak krásne. Vy sa pozrite na toho muža, keď sa pozrite na zamilovaný pár, tak to je šupa. Tí ľudia lietajú, tí ľudia sa roztápajú, tí ľudia to v očiach to majú napísané v očiach zamilovaného muža, tá žena bude vždy úžasná, tá jediná hviezda na nebi, jediná na tejto zemi, vieš, a spraví neuveriteľné veci. Vieš, je to žena, ktorej sa nikto nevyrovná, ak ide o zamilovaného chlapa. No máme, žijeme <laughs> na tejto zemi, takže máme aj tú druhú stránku. Netreba sa tváriť, že neexistuje, vieš ak ste po rozchode, ak ste po rozvode. Treba si priznať aj to, že pre toho muža tá žena môže byť jeho najväčšia životná katastrofa, jeho chyba. Vieš, takže my sa tu nebudeme teraz hrať na nejaké vesmírne dobrodružstvá. Poďme sa pozrieť do toho tarotu, ak ste na toto pripravení, aj z iného uhlu pohľadu, než len z toho svojho nejakého dotknutého. Vieš, to si musíte vyriešiť mimo Výkladov. My tu máme veštenie z kariet, my tu máme výklady tarotov, robíme si tarotolog, karty už sa pýtajú von. <laughs> to, to nemá čo robiť nejaký vesmírny guru. Ja vám ďakujem všetkým, že toto rešpektujete. Toto sú francúzske kartičky, ktoré mám veľmi rada, pretože sú také, eh, ňu, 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 také naše. A na tieto kartičky ste sa ma mnohí pýtali, na tieto čarovné rozprávkové, že čo sú to za kartičky, či vám nedám ich názov. A keď odoberáte Eriataro, tak oni sú v našej komunite, máme ich aj na Instagrame. Máme ich určite aj na Eriatarote v komunite. Pretože ja tam tie nové kartičky dávam, je to novinka, hej, toto je od nich obal. Určite ste ho zaznamenali, takže tak, tieto kartičky čarovné, rozprávkové, vianočné máme vybavené. Poďme na tieto naše. Možno, že priložíme aj niečo také. <sík> Možno áno, pretože uvidíme, či nám vyjde z tohto tarotu von Cisárovna, no, Ja ho mám veľmi rada, pretože to je taká tlčouba, taká salamistka, taká reálna žena. Čo sa týka tohto tarotu, tiež je nový. Tento. Uh, vychádza nám von kráľovná pohárov, kráľovná ohňa. Stále nám niečo od nich šúpe, nejaké veľké zmeny, takže uvidíme, že či, či, či aj tu sa ich dočkáte v tomto francúzskom tarote. Či ste ženy, či ste muži. Ja vás tu všetkých rada vítam, veľmi rada vás vidím a počujem a Teším sa, teším sa z vašich správ. Niekedy mi pošlete nejakú správu aj o milom, že Tinka. <laughs> A či si Tinka, či si Kristinka, či si Tomáš, či si Tadeáš. Nech sa voláte ako len chcete, nech sa nachádzate kde chcete. Dovolte si byť šťastný, bandička. Dovolte si to bez ohľadu na váš vek. Vieš, je to dôležité. Máme taký nádherný čas, bola by škoda odopierať si lásku len preto, že sa tvárime v tomto svete, že neexistuje, že všetko je niekde hore, že všetko si treba liečiť prdmakovi. Treba začať dýchať, treba začať žiť a smelo sa odhodlať a pustiť sa do toho svojho života. Presne o tom to je a možno, že práve tento výklad vám mnohým v tom pomôže. Takže tak, poďme na to. Poďme sa pozrieš, že koho vlastne my tu máme. Ukáž sa nám. Hm. Aká si ty v jeho očiach? Ako osoba, vieš. Hm. Máme tu viacero očí. Máme tu viacero očí. Dobre. My si zaostríme. Sme doma. presne, preto to je ten tarot taký úžasný. No. veľa ľudí si aj o tom tarote myslí, že my musíme všetci prežívať nejaké krízy a zabúdať sa na to, že my nie sme všetci z tejto doby, vieš. My nie sme, nemáme všetci 15 rokov bandička. Niektorí sme robili reálne výklady s reálnymi ľuďmi, takže ono potom sa to odzrkadli aj u tých kartárov, to je samozrejme. Vieš, dokážeš sa ľahšie nacítiť aj čítať tie karty. Takže tak, banda. To sú pekné zrkadlá, toto, pekné zrkadlá. A tu je, pozri. Presne o nej som hovorila. Toto je tá císa Ktorá to má, viete kde. No, pozri sa na ňu. A prečo je tu? Hm. El Diablo. Taký hravý. Tože aká ty budeš? Koho my tu máme? Koho my tu máme? Pána zrkadiel. No, dobre. Hm. S kostlivcom, s tieňami, s vyselcom. Ale aj s bláznom, vieš... To je všetko veľká, veľká čo Čoho vy sa držíte zase? Hm? <totipravení> Toho vášho ohňa, presne. Toho vášho ohňa. Ten oheň tu stále horí. Poďme na to. Toto je výklad pre týchto dvoch. Možno, že výklad pre 2,5 je to možné. Dlho sme ho nemali. Možno, že sa tiež pýta von. toto sa im naozaj podarilo. Vidíš? No, čo ty máš vedieť? Ona nám vyšla von s tou žuvačkou. Môžu, že mu z toho žuvačku aj lízla na nervy. Je to možné. Alebo z nej mohol byť nervózny. Hľadáme tu ten správny smer. Hľadáme tu nášho alchymistu. Ide nám krásne von. Dobre. To bude čarodejka. Čo máš vedieť? Že niečo spadne. Určite niečo spadne. Nielen u vás doma, ale... Možno, že aj tá predstava, ktorú my v tom zrkadle máme, ten váš obraz o sebe, alebo o tej osobe, alebo o vás, ako o tom, o tom vašom vzťahu. Vieš, to vaše myslenie, tá vaša predstava ide jednoducho dole. To nám začína hneď tu na začiatku dosť drsne. Sú tam masky, sú tam masky, ktoré my sme nemuseli vidieť, pretože sa báli toho vášho ohňa. Vieš, a to je dôležité si uvedomiť. To je nádherný odkaz. Hneď v prvej karte. No v podstate, no už z tých prvých dvoch kariet je všetko jasné. tu sa ide ďalej. Tu sa ide ďalej. Toto je príbeh, ktorý neskončil. Toto nie je, že o rytmus tínov si zaspievajú nejaký príbeh. Nie. Oni si môžu spievať, ale vy si budete spievať inú pesničku. Vy si zaspievate tak od srdca. Spadne vám ešte kameň dole. Spadne. Spadne vám aj ten obraz. Spadne nejaký obraz dole. To je... To je ten muž, ktorý on môže s tými mečami ona sa pozera jasne do toho zrkadla, ale on to môže v tom vysieť. On, to je to silná, tá arkana, tak ako vám toto šúpe, to je tá silná energia medzi vami. Aj ten Nel diablo, to priťahovanie, to nám je tu jasné, ale s utrpením, s utrpením, to nie je len taká vášen, že sme nadržaní a ja ťa chcem, ja ťa zjem. To není také, také cmuk, cmuk. Není to vôbec také. Takže ak máme nejakých zamilovaných ľudí, tak vieme, že teraz nám odpadávajú z tohto výkladu von, pretože toto je niečo hlbšie, toto je niečo dlhšie, toto je niečo možno, že vzdialené. Mne to s tým vyselcom príde ako niečo, čo sa odohráva tá alchymia medzi vami, ale vidíme, že je to s tou bolesťou, čiže tu už sa niečo stalo. Toto nie sú platonické nejaké čerstvé lásky, chápeš? Takže tak, to sme si na úvod povedali, že koho my tu máme. A možno, že niekto si poz, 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 pozdychol. Že ste sa v tom zamotali, vymotali a neviete, kde vám tá hlava stojí. V nesprávnom čase. Niekto si mohol povedať, že ste sa stretli, pretože ten muž, on to vnútorne ozaj, že trpí. Ja tu mám muža, ktorý trpí. Príde mi s tým bláznom, ale taký nevyrovnaný. Príde mi aj s tými mečami taký, že není aktívny, není aktívny, ale je v tom zasekaný. ako keby muž niečo odstránil, ale nezbavil sa, nezbavil sa ťažkostí. Chápeš? On má ťažkosti. Tu je taký muž, ktorý má ťažkosti, ktorý sa niečím brodí. Dosť dlho. Dosť, dosť ho to drží. Toto drží, toto bolí. Takže tak, sme si hneď povedali, koho my tu máme. Keď nás počúva muž, tak... Mne tento apa príde taký ozaj, že priškrtený, priškrtený. Budeš potrebovať veľa trpezlivosti a máš málo času. Taký pocit, muž, ktorý natrafil na ženu, ktorá... Ona, ona, sa, ona je schopná sa pozerať, do... ona sa tu všade pozera do toho zrkadla, vieš? To je žena úprimná, to je žena, ktorá nemá probléma, vieš? To je žena, ktorá ti trafi ten klínček tam, kde ho nechceš mať. Ono to vie zaboliť, zaboleť na dvoch stranách toto. Aj u mužov, aj u žien. Nechce ublížiť, není to nejaká harpia, ale s tou cisárovnou, s tou žuvačkou, ona je taká, že nebude zo seba robiť žiadnu kravu. A to je taká cisárovna, že z nej si nespravíš nejakú radodajku, z nej si nespravíš nejakú dojnú kravu. Vieš, to není závisláčka na mužoch. Ona už môže mať čo to v tom živote za sebou. Môže mať veľmi pekne nastavené tie hodnoty. Toto není marfuša. To, čo nám tu vyšlo, to je chodiaca rozbuška, tak vám to poviem. Chodiaca rozbuška, ktorá prinúti aj takých <laughs> nevyzretých mužov jednoducho dozreť. Keď sa v niečom máča, tak ona, ona, ho, ona ho do toho ponorí. Tu máš cecaj. No, je to nepríjemné. Je to nepríjemné. Treba si aj to priznať, že niekedy tieto stretnutia s takýmito ženami sú nepríjemné. Aj pre tých mužov. To je taký kostlivé. Vieš, ona ukáže na tie problémy, ukáže na tie jeho výmysly, ukáže v čom on chyboval, v čom sa zastavil, čoho sa bál. Ukáže aj na tie mužové strachy. Je to taký... El Diablo táto muža, e, že muža, Pre muža, pre muža táto žena, vieš, ako ozaj rozbuška, praskne tá bublina. Ona praskne. Ale môže, že aj v nejakom inom vzťahu. To je dobré si tak uvedomiť. Môže byť silnejšia než ženy, ktoré sú vo vzťahoch. Žena taká, ona je... Vieš, vidí ho tam, ale odchádza. Ona je nepoddajná na tom koni. Vieš, pozri, ak ide. Ju... Není to plačka, není to fňučka. Môže byť taká šokantná. Môže byť taká, že tak ja ti ukážem. Môže byť tak, vieš, ukážem. Ale čo ukáže? Není to žena, čo sa vyzlieka. Je to žena, ktorá nestratila tú svoju tvár. Pozri. Nestratila. Vieš, tým môže byť pre neho tak príťažlivá, keď nám vychádza von ten alchymista. Je to možné. Je to možné, ako keby sa vďaka nej aj našiel. Ale to je dlhá cesta. To není cesta pre každého. Toto môže byť ozaj výklad pre dva a Ty si jeho svetlo, ty si aj tieň, ty si pravda. Či si žena, či si muž, tu žena Žena je tá, ktorá možno, že prišla pomeniť tie hodnoty, ktorá prišla zmazať niečo, v čom ten muž tiež dlho, dlho žil. V čom možno, že spal. Možno, že ho prišla do toho ponoriť. Vieš, ale tie hodnoty sa tu tunak musia pomeniť. Vy ste sa obidvaja, ale niečo ho držali. Ten El Diablo patrí obidvom. Mohli ste sa držať svojich vlastných predstav, vieš? A teraz tá spravodlivosť, ona sa tu vyrovnáva. To sú také zrkadlá, kedy vidíš aj to, čo vidieť si predtým nebol schopný ako človek. Vieš, vidíš aj čo si nechcel vidieť. Mohli ste si aj potláčať, že bože, ježiš, ja takéhoto barbara, takéhoto sedlák, kto by ťa chcel? No a potom tam skapíňaš, vieš, za ním. No, aj to si treba priznať. Či si žena, či si muž, to sú také energie bláznou si šiadili. Vy to dobre poznáte, keď počúvate riata, tak to určite poznáte. Ešte vám toto zhodím. No ukáž, s čím? S väžou. Čo by nie? Čo by nie? No, hviezdička. Hm. Veľká arkana sa šúpe, to je sila, to je To je muž, ktorý možno, že našu ženu nikdy nepochopil, alebo nevedel ani, o čo tebe ide. On možno doteraz, možno doteraz má zmetok, úplne nechápe tie ženské nejaké reči alebo plány. Môžeš byť, môžeš byť... No, to je také môžeš byť aj bútlava vreba, ako dobrý priateľ, ako človek, ktorého my potrebujeme, ale môžeš byť zároveň aj ten bič, môžeš byť ty aj tým katom. A zároveň je tu stále ten muž, ktorý je k tebe pripútaný. Tak to je. Je to bolestivé, je to niečo, čo si nechceme priznať, možno, že cit zakázaný, preto je tu toľko bolesti, je to možné. Je to niečo, čo si držíme v sebe v tej tajnosti, niečo, čo prechádza aj tou frustráciou, kde sa zbavujeme aj tých ilúzií, kde musíme ísť s pravdou von na to svetlo, tu je slnko, to je nádherný, nádherný prechod a ešte ideme cez ten mort. To je muž, ktorý premienia tu a teraz ten svoj život. Chápeš? Bude to naša čarodejnica a on je taký, ktorý není on prispatý, není on pribrzdený, to vôbec nie. On je taký, že zasahuje, aj keď s tebou nie je. Dokáže to tento muž, dokáže. Hviezdička to môže byť, samozrejme, môže byť on aká žena bez hlavy. Ďakujem pekne. No, čo ti tu prichádza, čo ti tu pristáva? Ty si jeho svet. Či si to priznáte, alebo nie. Ty si jeho svetlo, ty si... To je žena, ktorá robí z toho muža takého nímanda, vieš. Preto ten alchymista je tu taký, že pred touto energiou sa nedá utiecť. Nedá. Máš v srdci tohto človeka také svoje zvláštne Veľmi silné miesto. Priamo v tom srdci tá arkaná je brutálna. Vieš, to je, že nechcem utekať, nechcem na teba zabudnúť, ale musím sa s tým vysporiadať, musím sa sám zo sebou niečo spraviť. Taký vplyv môžete mať na ľudí. Možno, že si to tak naplno ani neuvedomujete. Niekedy aj tie ženy, oni sa cítia byť tými kamarátkami, cítia sa byť tými druhými, ale zabudajú na to, že môžeš byť celou zakázanou. Keď je ten chlap ženatý, keď je vzdialený, keď tam má nejaké ozaj svoje kríže, on tu má tých mečov dosť. Ak zniečím niečím ozaj, že bojuje zápasy, ak je tam aj nejaká závislosť, tak akože on na tom chrbte má toho ozaj, že dosť. A ešte tebe porozumieť to... Na to musíš byť čarodej. Veď <laughs> na to musíš vyzreť. Ale s tým slnkom určite chýbaš. Chýbaš. Veľmi. Naša bojovnička. Krásna. <laughs> vieš, nechce zabudnúť. Na jednej strane vidíme, že si ťa pripomína, že vy tej osobe ozaj, že chýbate tomuto mužovi, ale tak zvláštne ako také spomínanie, ako keď si zaspomínaš na to svoje detstvo, ako keď si zaspomínaš na buchty od tvojej babky. Vieš, to sa nedá vymazať, to sa ti vždy niečím pripomína. Aj vy sa tomuto mužovi ako ženy niečím pripomínate. To je muž, ktorý chce byť tejto žene na blízku. To je muž, pre ktorého je táto žena veľmi dôležitá osoba. Ale čo chce? Vieš, Prečo sú tu tie mince také zvláštne? Tu je boj, vieš, toho starého aj toho nového. Hm. Oh, čas. Môj čas. Môj čas. No. Pozri sa sem. Pánenka skákava. Nie je to, že chcem vrátiť čas, alebo že budaj by som ťa nikdy nestretol. To není také. Toto je... Tak inak bolestivé, že <laughs> o niečo som prišiel, ale chcem, aby si mala o mne dobrú mienku, ako keby... Vieš, nechcem, aby si ma videla ako nejakého žobráka, ako niekoho, nejakého chrapúňa. Vieš, tam môže byť zadanosť, či môže tam byť nejak, niečo také, čo nejde dokopy k tej cisárovej, ale že vôbec. Vždy je tu tá biela a čierna. <laughs> ako to vaše tetovanie, aj to ste mi poposielali. Inga Janka, ale toto je. S tým rozhodnutím mne to príde ako, že spomínam na teba rád. S tým slnkom určite ste svetlom jeho očí. Mne ten svet príde ako taká bestarostná nejaká jazda, ako keby to bolo nejaké obdobie ukončené. Ale svet, do ktorého vy ste tu v tom čase nezapadli či už pre tú vzdialenosť, či pre iné hodnoty, či pri úplne iný pohľad s tým mordom, vy ste mohli mať, vieš, blázo na smrť, vy ste mohli mať úplne iné očakávania, iné pohľady na vzťahy, iné, úplne iné potreby, veľmi odlišné od uh, vašich očakávaní a od vašich vzájomných predstav o sebe. Tá vášeň môže chýbať, hoci takom... Nie tak, ako ty si predstavuješ, že by išlo len o nejaké muchlovanie. Stovárka, no to je muž, ktorý... Pozri. Vieš, to je taký oheň, kedy ťa hľadá. To je taký oheň, kedy on sa o niečo pokúsi. Takže ťa vidíme, ako ťa vidí. Vieš, <laughs> on... Táto žena mu určite nie je lahostajná, preto či pre vaše povahy, či pre nejakú vzdialenosť, pre niečo vo vašom živote, je to komplikované. Vidíme, že je to komplikované, zároveň je to veľmi silné. Niekedy ono aj tie mince, ako tam boli, niekedy aj peniaze, vieš, môžu byť problémom, že majú väčšiu prednosť, než si my pripúšťame, vieš, než si ty pripustíš že by to tak vôbec mohlo byť. Niekedy aj tie ženy vedia byť silnejšie, než sa o nich hovorí. A nemusel stretnúť ženu s takým svetlom. Vieš, nemusel. Môžeš byť prvá. Môžeš byť tá, čo mu ten rozum. Čo ho zastaví, čo ho tam zviazala. To je taká žena, že... na moje capne. To je muž, ktorý si to nedovolí. Vieš? Ako keby ste sa dorozumievali na diálku, ako keby ste si rozumeli, ale niečo ste museli prekonať. Tu sa stále jazdí. Možno, že ste museli prejsť, že to je tým vašim tým nešťastným údelom, že treba prekonať nejaké svoje vlastné limity vo svojich životoch. To je to, že nikdy nehovor nikdy. A to je ťažký orešok pre niekoho, keď celý život žiješ. Nikdy by som to nespravila, ja by som sa nikdy nezaplietla, ja by som nikdy sa s takým nespustila a bombác. A ste odstavení, tam sedíte potom na riti. To je Taká silná energia. Vieš, to hľadanie, toto nie je hľadanie exa. Mm -mm. To mi máte niektorí za veľmi ťažké. Aj taká pošta mi chodí, že prečo, prečo. Ale toto není exo. Toto nie je niečo, s čím vy by ste neboli vysporiadaní. Vieš, to je rovná, to je... To je odchod od minulosti. To je nejaké spracovanie, kde nestačí, nestačí len to pomyslenie, kde nestačí len nejaké písanie, kde je jasný odkaz, že ja nechcem byť takto sám. Takého muža tu máme. Treba prijať aj to, že čo, čo s tým ďalej? Čo s tým ďalej? Čo ja s tým spravím? Do čoho mne sa nechce ísť? Na čo ja nie som vôbec naučený? To sú aj kompromisy. To je iná reč, koľkokrát. Môžete byť z inej zemi, ale nemusíte. Vieš, tá iná reč niekedy si nerozumieš s niekým, kto s tebou žije. čarodejka. Máš jeho srdce. Máš jeho srdce. To by si mala vedieť. Ale tu prebiehajú iné voľby. Tu prebiehajú voľby. To je cesta. To je rozhodnutie. To je jeho múza. To je žena, ktorá stojí za tým za veľkými zmenami u tohto muža. Zmeny v živote, zmeny že aj utekol do inej krajiny, alebo sa išiel hľadať, alebo išiel na tú duchovnú cestu, na akúkoľvek cestu, ale prinesie to ten úplne iný rozhovor, prináša toto rozhodnutie, ktoré je ale veľmi bolestivé, ale toto je osudové. Máš toto zase potvrdené. Vy ste do toho treskli. Jedna mačka na jej hlave, no. Žena ťa zbavuje bolesti, zároveň to je muž, ktorý vás posúva ďalej, ktorý posúva aj naše dievčence, naše sestry, mnohé, mnohé, vieš, ale sestra, mnohé dievčence takto prichádzajú aj k tým výkladom v dnešnej dobe, vieš, alebo k tej tvorbe, k malovaniu, k tej kreativite, to je creatrix. Vidíš, aj ona tu vysí, ale vták letí okolo jej hlavy. Aj ty tu máš toho El Diabla, to je vaše vzájomné. Vy ste si neostali nič dložný, to je to. Hviezdička. Na niečo ste prišli, spolu aj bez seba, samozrejme. Splnené prianie. <laughs> Splnené prianie, takže... on sa spolieha na osud tak vám to poviem ako vám to vychádza tento muž určite nepochybuje o tých svojich citoch nepochybuje o tých citoch k tejto žene ale má svoje vlastné veľké veľké tiene takisto ako aj ona to sú také povahy to, či je to iná reč či nejaká prekážka či iná osoba na tom teraz nezáleží, ale že vôbec, lebo tam, kde tá láska píše jednoducho, mohli ste byť detinsky, mohli ste byť trucovitý, mohli ste byť aj výstredný, mohol sa správať ako nejaký seladón, seladón, vieš. A teraz si triedi seladón myšlenky, pretože tiež z nej padol nariť, vieš. To je muž, ktorý vie, že keď stretáva túto ženu, alebo keď ty sa mu niečím pripomínaš, keď osud ťa tak vháňa s tou hločkou, vieš, do tej mysle, tu je veľmi veľa myšlienok na teba, tu je veľmi veľa toho vzduchu, ktorý prúdi a zároveň tej vášne vzájomnej. To je človek, ktorý vie, že to není náhoda, určite. Ale ty nie si žiadna malina, ty nie si žiadna... Marfuša, s tým mesom určite bude chceť niečo viacej. Pre niečo výnimočné. Vy ste sa stretli, niečo výnimočné. Táto naša žena zo seba aj vyžaruje, čím ho aj naštartuje, čím ho ona aj najeduje, čím ho ona aj fascinuje. <laughs> Chodiaci fascinátor, ona pozri sa, dva poháre. To není, že rovný, rovného si hľadá. <laughs> že to musí byť tak, ako si vysnívaš, tak ako to poznáte z tých filmoch, uh, filmov. Niekedy je to ozaj ťažké. Vy ste ťažké oriešky, ktoré idú k sebe. To je... Môže to byť taký muž, ktorý vie, že je dôležité sa postarať o tú ženu. Není to nejaký narcistický ex. Vôbec čo nevie ani zaplatiť deťom alimenty. Vy tam také karty nemáte. Tak si ich tam ani nedávajte, vieš. Toto je niekto, kto mohol byť taký iný, taký... Vieš, ako mu tam vyšiel na začiatku ten blázu, na mňa to tak pôsobilo, ako... Na jednej strane výstredný muž, na jednej strane muž, ktorý s tým El Diablom vás priťahuje, jednoducho tú jeho energiu cítiš, cítite vône, cítite všetko, aj to prebudenie z ženy, samozrejme, to sa tu deje. Ale s tým dieťaťom, ako šašo v takom duchovnom hábite, ktorý je zrazu vyzlečený pre to rozhodnutie, pre tú holú pravdu, pred ktorou on neuteka mohli ste byť zasekaní, možno ozaj cez iné ženy, cez niečo, ale... <laughs> možno bola príliš silná, vieš. Ja chcem byť tvoj jediný. Nie, toto sa mi ide. Dom, strom, ten muž ako gazda, ako ten apa, vieš. Ako ty, jeho žena a nikto ďalší. Žiadne vypicovanie, žiadny Hugo, žiadna ča Čača. <laughs> Čo toto je? Rodina. Žiadna bolest, žiadne utrpenie. To už stačilo. To je očistenie toto. Očistený Hm. Taká drzá tvár toho muža sa tu zmýva. Muž, z ktorého by ste mohli byť na nervy. Muž, ktorého my dokážeme zablokovať, prekliať, odpál, <laughs> vieš, lebo, lebo on tiež ten svet opúšťa, ten starý svet. To je taký svet, kde on neukazuje tie tváre v tom zrkadle, kde ty poznáš svoj úmysel, ale on ti ho nedáva tak pevne nohami, vieš, na zemi on nebol. Nevieš, či je kouboj, či je apáč, či je indian, či je trogár, vieš, na akej strane vlastne ten muž stojí, či si či robí, vytvára nejaké ilúzie, či sa haluzí, či je zhúlený, vieš, celý čas ako keby on tu stal v takom úzadí, ale ty nevieš, že on je z toho zlomený. Tak, On veľmi dlho stál na jednom mieste a zápasy, zápasy vo svojom živote, to nám je jasné. To je také, že chcem mať vážny vzťah, chcem, aby si bola iba moja, chcem, aby si ma brala vážne, chcem sa ťa dotýkať, chcem mať tú stabilitu, chcem, aby si mi verila, ty si moja čarodejka, ty si moja múza, ale nechcem, aby si sa zase ofúčala, nechcem, aby si sa odula, nechcem, ale aby si ma znova zlomila. Nie ona príde taká, že, že aj ona dobre vie uhrísť. Hm, aj krokodíla. Vieš, na tom koni to není. Je to čarodiek. <laughs> ja aj bože. No, aj vy na to prídete. Čo tu máme? <laughs> je z teba hotový, ale nechce byť z teba zložený, vieš, odhodený. Cíti tu dôveru, cíti tu potrebu, ale môže sa báť aj toho, že, že vy sa vytratíte, že on niečo zariskuje a vy sa vytratíte navždy. Nepríde unavený a preto je tu potrebný ten rast, kdež potrebuje ísť do tej zelenej, potrebuje sa držať toho života. To je jeho túžba. Ty si to jeho S v rukave. Ani to nevieš. Obrovská túžba. Ale je to reálne. Ako keby nad tým rozmýšľal. Vieš, Ukazuješ nám jeho životnú krízu, ale zároveň aj jeho šancu. Mne tá žena príde osudová, ako osudová úloha, ako tá, ktorá... Je tým štárterom toho jeho odstrihnutia od niečoho ako osudová zmena. Vieš, on... Nie ste si nič dlžní, tak to poviem. Je to vášeň, ktorá páli, a chce to viacej romantiky. Chce to... Chce, aby ste sa na neho takto pozerali, vieš, ako ten jediný. Ako ten, ktorý potrebuje sa cítiť tú tvoju ruku, potrebuje ísť ďalej bez nejakej žiarlivosti, bez, bez tých afektov, bez kontroly. Muž, ktorý potrebuje zvládnuť temperament nielen tej ženy, ale aj ten svoj, a bude mať na to príležitosť. To je muž, ktorý chce príležitosť. Chce vedieť s tebou komunikovať, chce vedieť bežať, bežať popre tebe, bežať v tom tvojom tempe, tým tvojim životom, bez kontroly, napredovať, potom túži byť na prvom mieste. <laughs> Nechce byť tvojim súperom. Možno, že to bolo vašim problémom, že ste spolu súperili, že ste sa spolu hašterili. Že čo bude rýchlejšie? To je žena, to je náš Mustang. <laughs> čo bude rýchlejšie? To je taký Top Gun, vieš, ona na tom koni, tam je motorka, tu je auto. Nemám auto, nemám motorku, sa spieva. <laughs> to sa spieva. Ale vašou piesňou je toto ťažké spojenie. Ta komunikácia. Buď spolu nekomunikujete, alebo neviete komunikovať, alebo si nerozumiete, alebo nemôžem s tebou hovoriť, ako keby ste niečo zažili, kde vás trápi tá minulosť, kde vás trápi nejaký minulý Postoj a nejaká vaša nervozita, niečo, čoho vy ste sa držali alebo čoho ste sa zlakli, pôjde bokom. Príde mi taký zmetený, taký v pasci, ale z teba. Vieš, že chlapci v pasci, áno, lebo ty si, ten, ty si tu ako ten fascinátor, ty si tu ako ten jeho oheň, ako vášeň ako jeho nádej, ty si tu tým esom. Ale mne ho nepríde nejakým pometencom, mne ho nepríde nejakým bláznom, nejakým zmetkom. On sa ťa príde niečo opýtať. On sa ťa príde niečo opýtať, ale nebude sa obmedzovať a bude sa snažiť prekročiť tie svoje tiene alebo niečo, čo sa stalo v tej minulosti. Není toto exo. Není. Vy tu nemáte také karty. Vy ste tu v takej energii, že stojíte. To je bojovnička toto. To je bojovnička. To je veľmi silná žena. Vídeš, čo tu on píše? Nový začiatok, on príde napísať. Nový začiatok. Pretože vie, že vy za to stojíte. <laughs> Taká si v jeho očiach. Ja vám ďakujem za váš čas a držte sa mi.